Takže pomaly môžeme začať. Vicková dcéra si pripravená? Ešte počkaj, chcel by som ešte upresniť, že krémomoderátor sa stáva momentálne aj porodcom, pretože rodný sa tu nevidím. Takže vieš, čo máš robiť, vysvetlil som. Áno, áno, áno. Okay. Môžeme začať. Dobre, ja dávam. Vicková, si pripravená? Na rade, tak jo, hej, hneď. Ja len... Poprosil bych ještě Neasiho, aby mě napsal to, co mě má napsat. Ok, takže ja budem hrať na gitare v podstate, Titanic, takže ak môžem, tak začnem. Pardon, počkajte, ja som sa pomýlil, Verigo je na rade. Verigo je. Ešte pred Natáli. A ešte mi tu píše Peklo, a kde je Peklo? Aha, ale Peklo takú hviezdičku v zatvorke by si mal mať. Dobre, takže ide Verigo. Verigo, si pripravený? Co? Já jdu zpívat, počkej. No a tak já jsem teď přišel, tak asi nemůžu zpívat jako druhý třeba, nebo tak. No dobre, no. Bože. Jako první se zúčastňuje Ficková dcera. Ficková dcera, jo. Máš mikrofon. Topkar. Ok, takže ja budem hrať na gitare, budem hrať pesničku z Titanicu, to je asi celé, začnem.
Dobre, ďakujeme. Prišla mi informácia viac. OK, výborne. Viac ľudí mi napísalo, že toto isté počuli na YouTube, tak Natalie to nahráva. Tak ja si to potom vypočujem verziu z YouTube, potom verziu, čo tu teraz odznela. A potom to porovnám, pretože napísali mi to viacerí ľudia, že je to z YouTube pušťané. OK, dajte ešte Fickovej cére mikrak na chvíľu. No. Počkať, toto tak vôbec nebolo. Ono, to je presne naučené podľa toho čínskeho, oného, jak sa volá, gitaristu. Ja som sa to presne tak učila, pretože sa mi jeho pesničky veľmi páčia. Podľa neho som sa toto učila. To je celé, nemá čo povedať. OK, tak Ďuro, máš mikrak, vyjadri sa k tomu ty ako gitarista. Toto sa ti nezatrapne, ten chlapec hrá na gitare od 2 rokov, toto čo on hrá, nezahrá nikto na svete pomaly, hrá to ešte s kapodastrom a nevieš čo to je kapodaster, má ho v 3. pražci samozrejme, určite nevieš čo to je. Prečo ty ideš ľuďom oblbovať, že pustíš niečo z YouTube, to je to trapné a je to pod úroveň, poprosím diskvalifikovať, poďte mi, čau. Teraz potlesk, teraz! Ten gitarista hrá na gitare od 2 rokov a toto nezahrá skoro nikto, čau.